Vítá vás TV Sunec. Tretíkrát. A sme tu na inkriminovanom mieste, kde sa dejú, ako počujete, veľmi zvláštne veci. Poďme to preskúmať. Dostali sme tip od jedného tajného agenta z našej televízie Strnec. Ďakujeme Bambi, že si nám dal takýto tip. Ideme na to. Je koniec. Dovidenia. A teraz, keď všetci odišli, tak skúšiem aj ja chvíľku. Poď ku mne, ty môj maličký. Ja nič. Ja ho to iba bijem.